Medzi nami vítam FIDE majsterku Máriu Machalovú. Ahojte. Ktorá sa teší veľkému záujmu, že vás tu toľko sedí, a taktiež vedľa Márie stojí pán starosta Peter Šramko, Lamača. Ja by som veľmi rád takto na úvod vlastne Máji pogratuloval, lebo ona mala včera krásny sviatok, 18. narodeniny, takže všetko najlepšie. Ja som vždy bol za každý šport, verím tomu, že to všetko je o športe, predovšetkým v šachu. To športové je o tom vedieť prehrávať. Každý, kto ide hrať šach, musí vedieť, že môžem aj prehrať, aby to bral teda s takým normálnym pocitom, žiadna tragédia. Takže ja vám prajem to, aby ste tí, ktorí prehráte, aby ste mali z toho normálny pocit, a tí, ktorí vyhráte, aby ste mali taký trochu lepší pocit, ale s tým, že aj tí, ktorí prehrali, možno na budúce vás porazia. Takže berte to všetko športovo, som veľmi rád, že vás prišlo tak veľa. A ja sa tiež obetujem, nechám sa poraziť. Koľko rokov si už nehrala šachy, tak nám povedz. Asi 4 roky. Dobre, takže 4 roky nehrala šachy, takže máte veľkú šancu poraziť. Na druhú stranu, ja som Maji povedal zase niečo o vás, že kto ako chodí na krúžky, ako trénuje, ako sa snaží, takže ona tiež niečo vie. Kedy môžeme očakávať nejaký tvoj návrat k šachom? No, keď začnem trénovať, poctivo, ale chystám sa, určite stále ma to ťaha a je mi ľúto, že som to trošku zanechala, tak dúfam, že v čo najbližšom možnom čase sa mi to zase podarí. Dobre, a ešte po jedna pikoška o Maji, lebo to možno málo z vás vie, ale tí, čo ste už tu boli na nejakých simultánkach, ona má ešte dve sestry. Skús nám k tomu niečo povedať viacej. Určite áno, Veronika, Erika. A ako to už u nás býva, tak u každému športu som ich dovedela ja, keďže ja som najstaršia. A niekedy mi nadávali a niekedy mi ďakovali. Takže si myslím, pri tom šachu, keďže sme zostali, tak asi to bolo dobre.